Od troch zamrznutých neprešiel ani týždeň a vonku máme takmer tropické horúčavy. Astronomické leto síce začne až 21. júna, kedy nás čaká letný slnovrat, avšak podľa meteorologickej definície sa leto v Košiciach už začalo. Meteorologická definícia hovorí, že ak teplota počas dňa dosiahne 25 alebo viac stupňov, môžeme hovoriť o letnom dni. V iných častiach Slovenska, napríklad na juhu, mali prvý letný deň už začiatkom apríla. V Košiciach však poprvýkrát prišiel až včera. V tomto období, to znamená na konci druhej dekády, pre územie Slovenska, či konkrétne pre územie alebo pre oblast Košíc, je teplota priemer maxim pre toto obdobie okolo tých 22-23 stupňov, takže 25 stupňov, dá sa povedať, že už v tomto období sa vyskytuje pomerne často. Zriedkavejšie sú teploty na 30 stupňov, čo sú aj rekordy pre dnešný deň z roku 1993. Dnes teploty v Košiciach vystúpili nad 27 stupňov, takže nás v najbližších dňoch čaká možno i nejaký ten rekord. A ako si teplé počasie užívajú Košičania? Ja som na teplotu zvyknutá, mne to nevadí. Nemám problémy s tlakom, s ničím, takže je v pohode. Je to maj. Mesiac lásky, mesiac teploty, nech sa páči, nech bude ďalej tak. Len aby neboli povodne. Ja mám rád teplo, hlavne keď som v zahraničí, tak ma to strašne baví. Teraz mi je teplo riadne. Sme čakali na také počasie, tak konečne je tu. Ja to tak berem. A ja milujem slnko, moje znamenie je Venuša. No, slnko, tak sú aj depresívni ľudia, ktorí stále pozerajú na mesiac, ja radšej nie. Viac znášam teplo ako zimu. Zima je taká... Necítim sa tak dobre v zime ako v lete, no ale tak treba, aj by aj popršalo, aj všetko, ako príroda si vyžaduje. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes.